V dnešnej dobe sa kladie dôraz na zdravý životný štýl. Dôkazom toho bolo aj vydarené podujatie 17. a 18. marca v Medveďom. Precvičovateľka aerobiku Lídia Bajcurová v spolupráci s Giraltovským centrom voľného času, s ktorým už 5. rok úspešne pripravuje aerobik maratón, zorganizovala unikátny víkend spojený s wellness a samotným cvičením. So štábom TV Centrum sme zavítali aj tu do Medvedieho, kde v tomto príjemnom prostredí penzióna Medveď prebieha celovíkendová akcia. Viac o nej nám prezradí už pani Lídia Bajcurová. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže nachádzame sa tu v Medveďom, kde prebieha počas celého víkendu veľmi zaujímavá akcia. Čo je to za akciu? Je to akcia, volá sa Aerobic Wellness Weekend s Lidkou, to je so mnou. Vlastne ženy si to nejak same aj vyžiadali, aby sme sa takto stretli počas víkendu, kde vlastne cvičíme a budeme cvičiť 3-krát do dňa. Z toho bude hodina aquaerobiku dole vo wellness centre, kde s nimi zacvičím aquaerobik, ktoré vlastne, niektoré z nich vlastne ešte nevedia, čo to je. Takže vyskúšame takú novinku vo Svidníku. V súčasnej dobe je taký trend, že ľudia chcú žiť zdravšie, chcú sa napríklad ženy páčiť a robia všetko preto, aby žili zdravším životným štýlom. Cítite to aj na účasti na tomto podujatí? Áno, cítim. Vlastne tie ženy sa chcú hýbať a chcú vlastne uskutočniť niečo alebo spojiť príjemné s užitočným. Čiže aj to cvičenie, aj ten wellness, relax, bazenie vo výrivke, sauna. Takže je to taká príjemná zmena po tom cvičení, v takom štandardnom telocvičňa. Áno, určite veľká zmena. Telocvičňa to je niečo iné a tu je to také komornejšie, myslím, že s dobrou náladou všetko super. Ďakujem veľmi pekne.